Andrea Vatkerty je certifikovaná neurobehaviorálna koučka a konzultantka, ktorej doménou je práca s egom na individuálnej a kolektívnej úrovni. So Srdcom Slovenska spolupracuje už od jeho prvopočiatku a na nastávajúcej konferencii, ktorá sa uskutoční 12. septembra v Bratislave na tému sila vzťahov a spolupráce, odmoderuje všetky diskusné panely a súčasne predstaví aj výsledky prieskumu národných hodnôt Slovenska. Andrea, ťa veľmi srdečne vítam a hneď moja prvá otázka na teba bude. Prečo nevieme efektívne spolupracovať a čo bráni v rozvoji našej spoločnosti? Javí sa mi, ako keby sme na Slovensku žili vo falošnej ilúzii. Oslavujeme ľudí, ktorým sa darí v biznise, ľudí, ktorým sa darí v športe. A my si málo uvedomujeme, že títo ľudia dosiahli úspech nie kvôli tomu, že systém je dobre nastavený a podmienky tomu prajú, ale práve napriek tomu, že systém je takmer nefunkčný a podmienky tomu neprajú. Ešte menej ľudí si uvedomuje, že keď už aj majú tú ochotu a vôľu meniť systém okolo seba a meniť spoločnosť ako takú, že na to tá spolupráca je absolútne nevyhnutná. Preto si myslím, že je dôležité o nej hovoriť a kultivovať ju, pretože bez rozpoznania, bez viditeľnenia, bez naozaj veľmi úzkej spolupráce a kolaborácie nebudeme vedieť pohnúť ani sebou, ani našimi biznismi, ani touto krajinou. Absolutne súhlasím. A aké sú témy, ku ktorým sa ty vyjadríš? Veľakrát ľudia nevidia prekážky, ktoré im stoja v tom, aby úspešne spolupracovali. Slovensko je národ veľmi väzbový, vzťahový, veľa vecí je postavených na tom, kto koho pozná, ale najmä ľudia, ktorí mali tú príležitosť skúsiť aj iné krajiny a život v iných krajinách, mi určite dajú za pravdu, že síce na Slovensku je to o tom, kto koho pozná, ale my si veľmi málo pomáhame, veľmi málo o sebe vieme a veľmi slabo sa podporujeme navzájom. Pred nami a pred touto krajinou stoja tak obrovské a ťažké výzvy, že spolupracovať, efektívne kolaborovať bude absolútna nevyhnutnosť na to, aby sme s tým niečo vedeli spraviť. A preto ja považujem túto konferenciu za dôležitú, pretože prirodzene to nevieme. Takže budeme rozprávať o veciach, ktoré nám v spolupráci bránia. Veľakrát sú to naše individuálne predsudky, bariéry nášho vlastného ega, strach o to, že nám niekto ukradne nápad, alebo že s nami nebudú iní ľudia súhlasiť, alebo nás zaznajú. Ale pravda je taká, že na tej kolektívnej úrovni naozaj ani systém fungovania krajiny nepraje tomu, aby ľudia úzko spolupracovať mohli. A toto treba zmeniť určite tiež. Presne. Zmena je nevyhnutná. Nebudeme hovoriť len o egu alebo presvedčovaní iných svojim vlastným názorom. A moja teda tretia otázka, ako sa hovorí do tretice všetko dobré. Čo si odnesú účastníci konferencií? Myslím si, že aspoň dúfam, sa nám podarí vytvoriť atmosféru toho, že v bezpečnom prostredí, kde sú snaživí a múdri ľudia, je spolupráca naozaj možná, takže by som chcela vyzvať aj všetkých tých ľudí, ktorí sa snažia meniť svet okolo seba, nielen samých seba, aby určite na túto konferenciu prišli, pretože je veľmi dôležité, aby ste boli s ľuďmi, ktorí o tom zmýšľajú rovnako, aby ste ich poznali. Takisto by som chcela, aby tí naši hrdinovia, lídri a líderky, alebo ľudia, ktorí majú vôbec ašpiráciu, a mnohým z nich sa aj veľmi darí, aby sa necítili byť osamelí v tom svojom snažení. To je veľmi častý jav. To tak vôbec nemusí byť. Práve v spolupráci, v rozpoznaní svojich ideí, svojich vízií pre seba, pre túto krajinu je ten priestor, ten prienik na to, aby sme sa vedeli podporiť, aby sme si vedeli poradiť, aby sme vedeli poposúvať informácie. A takým ultimátnym môjim cieľom je zobudiť slovenskú spoločnosť, pretože nevedomá spoločnosť je, myslím si, že ľahko manipulovateľná spoločnosť a pre nás je veľmi dôležité, aby sme mali triezve uvažovanie nad vecami, ktoré nás a krajinu čakajú. Obidve veľa cestujeme a vždy sa radi vraciame na Slovensku alebo svoju krajinu, milujeme to, viem, že máme okrem mnohých iných vecí spoločné. Andrea, ti veľmi pekne ďakujem a určite na záver chcem vyzvať všetkých tých, ktorí chcú niečo pre Slovensko urobiť alebo majú tú ašpiráciu sa zúčastniť a vyjadriť sa, tak sa veľmi budeme na vás tešiť 12. septembra v hoteli Hilton a budeme sa rozprávať o sile vzťahov a spolupráce. Vidíme sa na jeseň. Nech sa vám všetkým darí.